Neviem sa poriadne nadýchnuť. Nesmieš robiť zákroky bez dozoru. Ak budem čakať na službu konajúceho, pacient zomrie. Pomôžte mi niekto! Aké je to zlé? Pravde. Okolo srdca má tekutinu. Porovnali sme vaše rentgeny a obidvaja máte poškodené pľúca. Nechcete sa o niečo podeliť? Nie je to pohlavná choroba však. Doktori. Dnes o 20:10 na Wow.